nadýchneš. Tak. Dobre, štvrťobrat. Dobre. Štvrťobrat. Dobre. Poď spredu. No daj dvojitý biceps spredu. No nevadí. Dobre, ruky viac zavri. Tak. Dobre. Daj široký chrbtový spredu. Dobre, daj bočnú pózu. Biceps. Hrudník. Ruku pritlač k telu. Lakeť, tak. Dobre. Daj triceps. Nadýchni, tak. Natlač. Dobre. Daj zozadu. Dvojitý biceps. Natiahni, dopredu lakte. Tak. Dobre. Daj široký chrbtový zozadu. No. Dobre.